Kruhový obväz zhotovujeme pomocou obvinov, ktoré vedieme niekoľkokrát po sebe na tom istom mieste tak, že ich prekrývame. Tento druh obvinov budeme následne využívať pri zhotovovaní ostatných obväzov na začiatku a na konci za účelom spevnenia obväzu. Hoblinový obväz začíname kruhovými obvinmi a pokračujeme ich vedením od ušej časti k širšej. Jednotlivé obviny sa prekrývajú z 2/3. Nadmerne ich nepriťahujeme, nevedieme ich však ani príliš voľne. Špirálový obväz používame na prichytenie dlách alebo podkladovej vrstvy podsadru. Obväz tvoria riedko ukladané obviny, ktoré sa navzájom neprekrývajú. Osmičkový obväz používame pri obväzovaní kĺbov, priehlavku a podobne. Obviny križujeme v podobe osmičiek v jednom bode a vytvárame dve slúčky. Klasový obväz tvoria husto ukladané osmičkové obviny. Podľa smeru vedenia jednotlivých obvinov delíme klasový obväz na vzostupný od ušej časti k širšej alebo zostupný od širšej časti k ušej.